sme po raňajkách, ideme si zatrénovať. Dneska máme v pláne nejaké prihrávky, strelbu a dáme potom regeneráciu a potom večer máme tímový klubový tréning, tak poďte s nami. Teraz si ideme dať prihrávky, dáme prihrávky v trojuholníku a ešte tuto v štvorci a potom jogu teraz. No, dáme ešte dva dotyky jogu, potom ideme na strelbu. Teraz ideme strom, tak ideme súťaž, tak uvidíte, kto vyhrá. Je to asi jasné, že kto vyhrá, ale tak vidíte. Vrbič. Zatím pôjde tréning. Dáme ho Instagram do popisu. Buduj svaly. 32 tisíc na Instagrame. Nemusíte mu dať follow, je ale... host. Slávny host. Ja som tu pozvanku. So slávnym hostom máme video. Ale veľa si vypýtal za toto. Takže ľudia, neverte to len tak, že my točíme videa len tak zaujímavé. Ja som musel prísť aj hostia. A to stojí peniaze, všetko, čas. Takže dajte like, keď sa vám toto video páči. Súťaž hráme o, neviem, do 30 korún niečo. Proteínovú tyčinku. Alebo nejaké piti, však čo chce vyherca. 30 korún protein bar. 30 korún to je asi tak euro 50. Dobře. Máme z pravej strany, je to zatiaľ 3-3-1 a teraz ideme stred, dve série po 5. 5 pravá, 5 ľavá a potom ideme do ľava. Zatiaľ ja, Timo 3-3-1, Vrbič 1. Thank you.
Slati. Dobrá strana. Lavačku máš lepšiu ako praváčku. Ty vole! Posledná séria z praváčky. Nerozhodne skoro 4-4-4. Ne? 4-4. Aha, sorry, 5-4-4. Aj more. A toto kolo rozhodujeme. Ty vole. Fuuu. Flame. I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass. Slab on everything. Swimming, you sinking away. Cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses. I had to get back on it. See the fit lab on it. Money clip, I tossed it. I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Coming in. That's it, Bruno. I just want to win. Cheap. Oslava. Pekne, dobrý výkon. Takže máme po streľbe a ideme ešte, aby chalani mali šancu mať dorovnať. Je to koľko? 9-6-5? No. 9-6-5 pre mňa, Timo, ty máš koľko? 6? 5. Timo má 5, urobí 6. A teraz 6. bude 10. A teraz každý ešte 10 strel. Zo 16-ky 2 dotyky. A 3 na mňa. Tak, ja som vyhral. Dáme rozstrel. Timo, vrbíš majú rozstrel. Slab on everything. Swimming, you sinking away. Cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past. Zo je tam. Prosím, daj, dáme, je to napínavé. Remíza. Tak ty mu dal jeden. No, bohužiaľ. Jo, ja neviem, čo je so mnou. Čo ti, rabe? Hej, keď ho teraz nedáš ani jedno, dám ti kilo. Out! Yes! Timo, tej na vlne. Fanúšici. Timo dal ze 3 2. Musím dať všetky 3. Je na mne tlak, ale pod tlakom vznikajú diamanty. Ale dáš. Možno tak jednu. Ty kokos! Ale ty nemáš palúško, kamo. Je tam, poď! To sú tie kopačky, čo mi poličal na dnes, oni sú... Oni sú rôzne, oni sú toto aj rozkopané, nemám nich cit. Vidno, že kto by hral. Ne, plus jedna. To ešte nebolo. Vo futbale môže byť iba jeden víťaz. Vrbiť pocity po prehre. Bol to dobrý rozstrel. Pol hodinu. Bolo to v pohode, ale bohužiaľ no. Bol. Tréning za nami, jak ste mohli vidieť. Hodina 40 či koľko? No hodina 40. Preťahlo sa to, lebo bol ešte rozstrel. Teraz nás čaká regenerácia, sauna, studená voda. Potom odpočinok a potom ideme na druhý tréning. Ten už vám nebudem točiť, lebo to je klubový a tam nemôžem brať kameru. Lebo ma vyhodili asi. Čakaj, daj ešte na mňa. Že dojdeš do nového klubu. A hneď pokuta 2000 korun. To je 90 euro, hej. Takže nemôžeš točiť na tréning, lebo mediálne povinnosti, vieš. Tu máme regeneračnú miestnosť, bazén, výrivku, dve sauny máme.
Po saune treba sa schladiť jedným dobrým pivom. Teraz ideme na ubytovanie, ukážeme vám, kde bývame a navaríme si obed, lebo ráno nám vypla elektrina, celý prúd, aj susedom, tak teraz si musíme zavariť obed, potom vám ukážeme aj, čo budeme obedovať. Cestou domov sme narazili na slivky. Takže na obed sme si spravili risotto a potom sme si dali ešte broskyne. Akurát ideme na tréning a potom ešte dáme stretching po tréningu a to je asi všetko už. Prednešok. No. Ak sa vám tento typ videí páči, tak dajte like, odber. Ďakujem, že ste nás sledovali až do konca.